Ahojte, polná kuchyňa. Tu je vojenská výstava. A tu je s guľometom. Máme kanón. A dievčatá strieľajú z pušku. Keby to bolo spadne do blata, tak... A všetko sovietské. Počkej, ale tak aby mohla mať kamoško. A bum. Máš? Počkaj, nie ešte. My si klepú ruky. Počkaj, odsúvam. Máš? Ty vieš fotiť? No, že sa spalo, my filmy. Protitankové miny tu máme. Pechotné miny. To nevadí u mňa. Guľomet ťažký, guľomet. A tu je pravý sovietský ťažký guľomet. A tu je auto, vojaci, stan. To by bolo asi všetko. Levoča. Ahojte, konec.